My jsme si něco dali. Počkej, to sme už tej indovky? Áno. Podľa rikša. Pozri. A to. Čo včera na tej rikši. Všetko dobré, len keď vieš do tej indické šľudy, tak Je vône. lečenia, všetko to vieš, vône to nepovie, ale vône to nepovie. V Indii som nebol nikdy a ani nie je to moja priorita. Radšej ďalekú Áziu. Že sme pred hinduistickým chrámom. Sej Marián sa tento chrám volá, ako sme si hovorili, že bol ako prvý chrám svätého Juraja, anglikánsky kostol. Tak toto bol zasa prvý hinduistický stánok na Penangu. Obchod, prichádzali Číňania, prichádzali Indovia, každý chcel mať svoj stánok, takže tu Indovia postavili tento stánok. Tento vstup pripomína tú ich symbolickú horu Meru, áno, hora Meru. A hinduistické náboženstvo rozoberá v Indii, to má 100 miliónov bohov, ale môžeme sa aj povedať, že treba sa tam vybučiť, ktorý by to právu, dokonalo sa tam ideme na vec, jasne. Najvyšší. My sme boli skúčení rovno starostvu, ja som oficiálne. Nedá sa vnútri fotiť, áno? Asi sú vydaté, ale každá podobná. Čo to je? No. Kto chce kokosový orech?
Nebojte sa, budeme práve... Spanish traditional. Na pol hodinku už bude svadba. Osenská svadba. Teraz sa čakajú na nevestu. Áno, povedal, že môžeme. Ale ešte by som išiel do toho klanového domu a pokiaľ to sa môžeme vrátiť. Normally we have a one international. We have a information. Of course, but yeah, a bit late. Yeah. We can have more information. So, Time you can. I think now we will have to visit the cook country and we will then do Sure, sure. Time to come. I think it's very Sme pozvaní k svadobnému stolu? No, to sa spýtame. Čiček sa dobrý. Ja k svadobnému stolu sme tiež pozvaní. Keby som zostali tu spole. Jasne, že áno. Moslimská svadba. To sú družičky zainteresované. Družičky modré, to nebude tam. Nie? To je ten klamný manéver toto. Oni prídu zo zadu, nie? Dobre, tam boli to oficiálne obdarovať, lebo časné manželstvo. Začali tam niekde z hlavnej ulice. A ktoré sú svadobné šaty? Také slabé. Vieš čo, černé by mali byť tie islamosté. Aké? To bude mať biele. Chodíš to barevný jak na poči. To bude mať asi biele. Biele? Ja si tiež myslím, že európske už skôr. Lebo biela je u nich smutná farba. Čierno. To je také najvyparovnejšie. Nie, to bude asi rodičia. Rodičia budú možno. Rodičia vyzerá byť. Aha, tu. Do svadkovci to šli. Áno, áno. Čo? A to je fotím s tým. Aha, tu. Rafaelo. To je jasné, to je ona. Táto svadba bude špeciálna aj tým, že sa žení vlastne Malajec s Indkou. Aha. Už nie som mi to povedal. Ale sú to moslimovia. Prvá sú moslimovia, ale jeden je malajského pôvodu a druhý je... A ktorá je malá a ktorá je moslim? Vidíte rozdiel. To bude nevesta. No, takže čakáme, dobre, vidím, že je to zaujímavé. Prečo nie, ako... Ale prečo nie, to je zaujímavé. To len tak nevidíš. Ďakujem. A ktorá je nevesta? Nevesta ešte neprešla. Nie? A ten celý? A to bude ako manželky narodina? Tí, čo boli to s tými darmi, to je manželky narodina, či manželova? Neviem, či aj hostia pozvaní prinášajú. No. Jaký sú pekne vyfarbení. Tak. No poďte sa. Смотри,
taká novinka, lebo väčšinou je to ich svadby. Tieto svadby bývali v domoch. A ich svadby príde, to je len v úzkom kruhu rodiny. Áno? Úzky kruh rodiny príde nejaký ten imám alebo kňaz duchovný, ktorý to požehnajú, vykonajú ceremonie a svadba je uzavretá. Potom robia verejnú svadbu a tá spočíva len v tom, že pozvú hostí na obed. Áno? Pozvú hostí do reštaurácie a tam nevesta so ženíkom sedia možno na takom akoby vyvýšenom mieste, oni tam sedia a tí hostia prídu, napíšu sa do svadobnej knihy, dajú nejaký dar a naložia si tam do tých švedských stolov a sedia a obzerajú. Pozostatky čínskeho nového roku, roku tigra. Šik. Jo. A tu je taký chrámik a tiež pekný. No. Super. To je zase ďalší boh, ktorý je vlastne bohom z toho pôvodného miesta alebo z tej dediny, odkiaľ pochádzajú, odkiaľ prišli. Každá komunita si so sebou prináša nejaké to teplo domova, tak oni to majú v podobe takýchto chrámov a takýchto bohov. Where come from? Where come from? Pôvodné staré drevené domy na vode postavené na koloch.
takéto chrámiky.